Vaša excelencia, drahý otec biskup, toto pútnické miesto je pre nás veľmi vzácne. Veriaci, ktorí ho poznajú, sa radi vždy tu zastavia, aby sa tu pomodlili, pozastavili v dnešnom živote a vyprosili si mnohé dary.
Vzácnosť tohto miesta však jednoznačne umocňuje to, že práve vďaka vám, drahý otec biskup, sa púť k svätým Joachimovi a Anne stala našou dieceznou púťou a my sa tu stretávame dnes na jej 3. ročníku. Skutočne, mnohokrát, keď človek rozmýšľa, akým spôsobom si vyprosiť mnohé dary, prichádza k tomu, že práve viera, ktorá je zakotvená v srdci človeka a ktorú Boh dáva ako svoj dar, je veľmi účinným prostriedkom pre život v dnešnej dobe. A toto miesto, púť, ktorú ste ustanovil, nám všetkým k tomu výrazne pomáha. Naozaj sme nesmierne radi, že ste medzi nami, otec biskup, pretože sú to mnohé dary, ktoré získavame cez vás. A tou najväčšou radosťou, tým najväčším dôvodom je to, že ste tu prišiel, aby ste nás povzbudil svojím slovom, ako pastiera, ako duchovného otca, ako biskupa. Srdečne vás medzi vami vítame a spoločne sa tešíme na vašu účasť. Drahý otec biskup, vítajte medzi nami. Vážená excelencia, drahý otec biskup, dovolte mi, aby som vás v mene svojom, mene vedenia obce, poslaneckého zboru obce Lenické Rovne, ale aj všetkých občanov, nielen našej obce, ale aj blízkeho okolia, čo najsrdečnejšie privítal v našej obci. Je pre mňa cťou, že sa môžem znova s vami stretnúť pri príležitosti diecéznej púte starých rodičov. Som o tom pevne presvedčený, že vaša prítomnosť prehlbí duchovné zážitky všetkých tu prítomných veriacich, či už občanov Lenických Rovní alebo blízkeho okolia. Ďakujeme vám za všetky vaše slova, za modlitby. Vyprosujeme vám u Pána Boha veľa zdravia, veľa Božích milostí. Pán biskup, dovolte mi, aby som vám odozdal mene tu prítomných veriacich taký malý skromný darček. Je to vlastne obraz, kde jedna z našich veriacich, Slávka, zachytila toto putnické miesto a veľmi si želám, aby vám pripomínala vždy, keď sa pozriete na tento obraz, chvíle, ktoré ste prežili tu v Lenických Rovniach na tomto putnickom mieste v našej obci. Sme veľmi radi, že ste medzi nami. Vítajte medzi nami, sme potešení. Veľmi pekne ďakujem. Milovaní, srdečne vás pozdravujem a skôr ako budeme sláviť túto dnešnú nielen púť, ale aj nedeľnú bohoslúžbu, chceme poďakovať za to, že naozaj Pán nám doprial pekné počasie, za to, že môžeme sa tu spolu stretávať a dnešné dopoludnie sláviť túto slávnostnú svätú omšu, aby sme znovu počúvali Božie slovo, aby sme mohli prijať telo a krv Kristovu do svojich srdc a aby sme sa nechali Ježišom pretvárať, je potrebné pripraviť sa tým, že si očistíme svoje srdcia, úprimne oľutujme svoje hriechy, aby sme mohli sláviť túto slávnostnú bohoslužbu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života.
Sláva Bohu na výsostiach. Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu úpenliu prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami, veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Pane Bože našich otcov, Ty si svätého Joachimánu vyvolil za rodičov Panny Márie, matky Tvojho vteleného syna. Prosíme ťa, pomáhaj nám na ich spoločné orodovanie dosiahnuť spásu, ktorú si sľúbil svojmu ľudu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Kniha Prísloví nám dnes predstavuje myšlienku ideálnej ženy. Ako vyzerá ideálna žena? Podľa prísloví hodnota ideálnej ženy nespočíva v tom, ako vyzerá, ale v tom, kým je. Súcitná, láskavá, múdra, žena Božia a čo robí. A toto bolo a je v každej dobe čosi, čo je silne protikulturálne. Kult krásy a dojmu škodila v každej dobe nielen ženám samotným, ale aj dobe ako takej. Ženy, zotročené ideálom módy a zmyselnej túžby mužov po nich, vkladajú množstvo času, energie, zdravia či peňazí do toho, aby svetu, ktorý dáva prednosť klamu pred podstatou, ponúkli nie seba samé, ale ilúziu seba samých. Neznámemu autorovi týchto prísloví bolo jasné, že žena je niečo viac, než len šuchot hodvábu alebo príťažlivý úsmev. A za tento jeho pohľad sme mu zviazaní vďakou. Čítanie z knihy Prísloví. Kto nájde ženu statočnú, má väčšiu cenu nad perly. Srdce jej muža má v nej oporu a nemá núdzu o zisk. Robí mu len dobre, nikdy nie škodu po všetky dni svojho života. Vlnu a ľan zaháňa a pracuje s chuťou vlastnými rukami. Svojimi rukami siaha po praslici, jej prsty sa chápu vretena. Bedárovi svoje dlane otvára a chudobnému ruky vystiera. Klamlivý je pôvab a krása márna, len žena, čo sa bojí Pána, zaslúži si chválu.
Dajte jej z ovocia jej rúk a nech ju chvália v bránach mesta jej diela. Počuli sme Božie slovo. Pán Boh mu dal trón, jeho otca Davida. Pán Boh mu dal trón, jeho otca Davida. Davidovi sa Pán zaviazal prísahou, je pravdivá, nikdy ju neodvolá. Potomka z tvojho rodu posadím na tvoj trón. Pán Boh mu dal trón, jeho otca Davida. Lebo Pán si vyvolil Sion, želal si mať ho za svoj príbytok. To je miesto môjho odpočinku na veky. Tu budem bývať, lebo som túžil za ním. Pán Boh mu dal trón, jeho otca Davida. Tu Dávidovej moci dám vypúčať, svojmu pomazanému pripravím svetlo. Jeho nepriateľov hanbou zakryjem, no na jeho hlave zažiarí diadém. Pán Boh mu dal trón, jeho otca Davida. Svätý apoštol Pavol v 2. čítaní dáva rady Timotejovi. Maj v úcte vdovy. Mať úctu k druhému človeku znamená uvedomovať si, že Božie kráľovstvo je medzi nami a toto kráľovstvo zveľaďovať. V každom z nás je túžba byť v úcte u druhých ľudí, aby si nás vážili, ale to isté sa očakáva i od nás. Vážiť si druhého, lebo v ňom k nám prichádza Boh. Je veľká vec, hodná nasledovania. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaní, maj v úcte vdovy, ktoré sú naozaj vdovami. Ale ak má niektorá vdova deti alebo vnúčatá, nech sa predovšetkým oni učia mať úctu voči svojej rodine a odplácať rodičom svoj dlh, lebo to je milé pred Bohom. Tá, ktorá je naozaj vdovou a je osamelá, dúfa v Boha a dňom i nocou vytrvalo prosí a modlí sa. Ale tá, čo žije v rozkošiach, je zaživa mŕtva. A toto prikazuj, aby boli bezúhonné. Veď kto sa nestará o svojich, najmä o domácich, zaprel vieru a je horší ako neveriaci. Za vdovu nech sa zapíše len tá, ktorá má najmenej 60 rokov, bola manželkou jedného muža a má svedectvo dobrých skutkov. Ak vychovala deti, bola pohostinná, umývala nohy svätým, pomáhala sužovaným a vždy sa usilovala o všetko dobré. Počuli sme Božie slovo. Aleluja,
poštovňa pozorne ohlasovali o sväté evanjelium v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Apoštoli sa zišli k Ježišovi a porozprávali mu všetko, čo robili a učili. On im povedal: poďte vy sami do ústrania na pusté miesto a trochu si odpočíňte. Lebo stále prichádzalo a odchádzalo mnoho ľudí a nemali sa kedy ani najesť. Odišli teda loďou na pusté miesto do samoty, ale videli ich odchádzať a mnohí sa dovtípili kam. Pešo sa tá zbehli zo všetkých miest a predstihli ich. Keď vystúpil a videl veľký zástup, zľutoval sa nad nimi, lebo boli ako ovce bez pastiera. A začal ich učiť mnohým veciam. Počuli sme slovo Pánovo. Milí spolubratia v kňazskej službe, milí diakoni, milí pútnici, zvlášť vy skôr narodení, milí seniori, milí starí rodičia, bratia a sestry, ale aj vy, milí mladí priatelia, milé deti s rodičmi, ale rovnako aj vy, milí televízni diváci. Prieskumy a štatistické čísla ukazujú, že na Slovensku žije vyše 900 000 obyvateľov vo veku nad 60 rokov. Táto veková skupina je pomenovaná seniory. Hneď však sa dodáva, že je značne prefeminizovaná, lebo 61% tvoria seniorky. Z prieskumov vyplýva, že celkovo je pre väčšinu starých ľudí najdôležitejšie mať pocit, že nie sú osamotení. Skoro 70% seniorov v tomto neistom čase ekonomickej krízy deklaruje, že ich najdôležitejšími životnými hodnotami je
zostať v kontakte so svojimi blízkymi, byť pre niekoho užitočným, mať pre koho žiť a nezostať celkom osamotený. Táto skupina seniorov je výrazne vyššia ako skupina seniorov, pre ktorých sú najdôležitejšími hodnotami materiálne hodnoty, mať stále z čoho žiť, mať vlastný dom, prípadne cestovať. Problémom väčšiny dnešných seniorov na Slovensku teda nie je primárny strach, že dostanú aj v dôsledku ekonomickej krízy sa do hmotnej núdze, ale oveľa väčším potenciálom a takým väčším problémom je pre nich strach. Strach zo sociálneho vylúčenia a samoty. Pribúdajúci vek, zdravotné ťažkosti a sociálna izolácia sú hlavnými príčinami postupnej rezignácie a straty životného optimizmu. Preto sa dnes veľa hovorí o aktívnom stárnutí, že staroba často napriek tomu, že prináša zhoršenie zdravotného stavu, existuje veľa spôsobov a programov, ako sa s tým lepšie vyrovnať. Toto sú, ako som spomenul, prieskumy a štatistika, ale my vieme, že náš život nie je len o tomto, o tých číslach a nejakom tom kalkulovaní. Náš život je predsa čosi podstatne viac a ďaleko krajšie. Práve dnešné evanjelium nám hovorí o situácii, ako Ježiš nás veľmi dobre chápe a práve keď sa vrátili učeníci z ohlasovania evanjelia, lebo ich poslal na misijnú cestu a rozprávali o tom, ako sa im darilo a čo všetko oni učili a zážitky, ktoré z toho mali, čím boli naplnení, Ježiš hovorí, že je dobré, aby si odpočinuli, aby išli trochu do ústrania a môžeme povedať, že práve toto pozvanie, alebo keby sme to chceli zobrať aj trošku ako príkaz, tak potom to je najsympatickejší príkaz celého Svätého písma. Poďte si trochu odpočinúť, poďte do ústrania. Myslím, že je veľmi aktuálny práve pre vás, milí seniori, milí starí rodičia, lebo vy už predsa tie roky práce máte za sebou. A Ježiš aj vás volá, poďte do ústrania, odpočínte si. A môžeme povedať, že to nemá byť len nejaké také, ako Taliani hovoria, dolce far niente, že teda také akési sladké nič robenie, ale to je čosi, čo má byť naozaj veľmi aktívne, čo má byť také, že to bude dávať zmysel života aj vám, ba naopak, tých, ktorí budú pozorovať váš život, ktorí budú vidieť, ako žijete, to bude povzbudzovať, bude ich to nadchýňať, bude ich to sprúžovať. Teda, keď z toho dnešného evanília sa dozvedáme, aby apoštoli síce odišli na pusté miesto do ústrania, do samoty, keď tam prišli, čakal ich už veľký zástup a svätý Marek dodáva, podobný ovciam bez pastiera. Mohli by sme si povedať, no a už je po oddychu, po odpočinku. Ale vieme veľmi dobre, že tu nebola akosi práca pre apoštolov. To sa tam nikde nespomína. Svätý Marek to nikde nezaznačil. Môžeme povedať, že tu je skôr robota, keby sme to chceli vyjadriť tak ľudsky, pre Ježiša. Lebo on sa ujíma slova a on hovorí, že všetko to, keď videl ten zástup, zľutoval sa nad nimi a začal ich vyučovať. Teda o apoštoloch už nie je ani slovo. Neujali sa zástupu oni, ale Ježiš. Teda v centre pozornosti nie sú oni, ale je Ježiš. A toto stačí, aby prijali jeho pozvanie, aby prijali, že Ježiš ich pozýva, poďte do ústrania. To je dôležité prijať. To ostatné, to už nie je naša starosť, lebo
Myslím, že veľmi, veľmi nám to pripomína slova žalmu, keď sa v žalme 127. píše: zbytočne vstávate pred svítaním a líhate si neskoro v noci, vy, čo jete ťažko zarobený chlieb, lebo on dáva svojim miláčkom spánok. Teda neznamená to, že by apoštoli sa boli nejako ulievali, to tiež nie je napísané, ale odchod do samoty sa stal ešte účinnejším práve preto, že apoštoli idú za Ježišom. Idú za Ježišom, aby boli s ním. To je dôležité. Teda aj vy, milí seniori, aby ste išli za Ježišom, aby ste boli s ním. To je vaša sila. Nemusíte nič hovoriť. Keď toto ostatní budú vidieť, oni túžia žiť s Ježišom. Len im už dneska, v dnešnej dobe, nemá kto ukázať príklad. Teda ľudia totiž videli odchádzať apoštolov s Ježišom a oni sa dovtipili, kam idú. Pochopili, že apoštoli idú za Ježišom, aby boli s ním, a oni tiež zatúžili takto byť v jeho blízkosti, byť s ním, počúvať jeho slova, dostať jeho oslobodenie, uzdravenie. Pochopili, že teda tí, ktorí sú pri Ježišovi, mohli by sme povedať, že sú naozaj šťastní ľudia, majú akúsi zmysel svojho života, poznajú ho. Teda nejde, aby sme aj my ako si predviedli nejakú svoju výkonnosť ešte, že práve preto, že už ste dôchodcovia, že ešte treba čosi dokazovať. Nie. Vašim poslaním už nie je dokazovať. Vašim poslaním je byť s Ježišom. A keď toto zvládnete, keď toto dokážete, uvidíte, že tí všetci ostatní budú vás nasledovať, budú šťastní, lebo iba to, že chceme byť s Ježišom, keď to poviem, že iba, to je čosi tak silné a tak dôležité v tejto dobe, že tí ostatní kúštik nám akoby budú závidieť, prečo to my takto robíme, prečo takto žijeme. Teda nie je to, že musím ešte podávať výkon. Mnohokrát to už nikto neočakáva, ale skôr, aby som dal príklad, že ja idem za Ježišom, ja chcem byť s Ježišom. A myslím, že vtedy, keď to druhí budú vidieť, že my milujeme Ježiša, že my potrebujeme žiť s ním, oni tiež zatúžia po tejto láske, po novosti lásky. A k tomuto myslím, že ste práve povolaní vy, ktorí prežívate obdobie seniora alebo toho svojho dôchodku, alebo teda tej svojej staroby. Iste si spomínate na temperamentnú sestričku zo seriálu Nemocnica na okraji mesta. Myslím tým vás, prvnarodení, lebo títo mladší to nepoznajú ten seriál, ale myslím, že vy ste ho sledovali a pani Eva Janžurová v súčasnej dobe v jednom svojom interviu povedala: zaľúbila som sa do modelu veľkej rodiny pod jednou strechou. Svojim vnúčatám sa snažím byť vzornou babičkou. Chcela by som im prispieť k tomu, aby z nich neboli rozmaznané deti. Veľké rodiny, alebo aj trojgeneračné rodiny sa určite vyhnú aj takzvanému syndromu prázdneho hniezda, čoho sa podľa prieskumov seniori boja viac ako ekonomickej núdze. Deti, rodičia a starí rodičia, to je prirodzený priestor na sebarealizáciu a vhodné prostredie na dobré spolužitie. Aj keď vieme, že práve tá trojgeneračnosť je mnohokrát aj komplikovaná. Spomínate si tiež na rozprávku o múdrom sedliakovi, ktorý jeden groš splácal svojim rodičom, druhý investoval do vlastných detí a z tretieho žil. Myslím, že táto rozprávka je aktuálna aj dnes. V takomto postavení je vlastne každý jeden rodič, a to nie len čo sa týka financií, ale aj citového prežívania,
Ba povedal by som, že práve táto oblasť emócií ako keby sa dnes dostávala do úzadia. Byť za dobre so svojimi rodičmi, deťmi a samozrejme mať aj krásny vzťah so svojím manželom alebo so svojou manželkou je nie vždy ľahké, veď my to dobre všetci vieme, avšak sme pozvaní, aby sme sa usilovali upevňovať tie rodinné hniezda a tu je práve to postavenie starých rodičov veľmi dôležité. Otcovia a mami by si mali uvedomiť, že výchova detí je predovšetkým ich záležitosťou. A hoci sú starí rodičia v živote vnúčat neoddeliteľnou súčasťou, lebo obohacujú život svojim nazeraním, svojimi skúsenosťami, tým, čo všetko už oni prežili, no je na rodičoch, aby sa im podarilo sklbiť tie jednotlivé vzťahy. To musia zvládať rodičia. Teda starí rodičia sú akoby zázemím. Len keď sa budú vzájomne všetci rešpektovať, vtedy sa vytvorí krása tej veľkej rodiny, toho spoločného nažívania. Iba tak môže vznikať príjemné a obzvlášť pre deti bezpečné rodinné prostredie. Čím viac starnem, tým viac zisťujem nie len to, že detstvo a staroba ako si splývajú, ale aj to, že sú to dva najintenzívnejšie stavy, ktoré je nám dané prežiť, napísala francúzska spisovateľka Marguerite Yourcenárová. Rád by som sa, milí seniori, s vami podelil o niekoľko myšlienok blahoslaveného pápeža Jána Pavla II. Z listu starším ľuďom. Píše, alebo teda spomína, v mojich spomienkach prechádzajú etapy môjho života, ktoré sú posplietané s dejinami veľkých častí tohto storočia. Pred mojim vnútorným zrakom sa vynárajú tváre nespočetných osôb. Niektoré z nich sú mi zvlášť drahé. Spomienky na všedné, aj neobyčajné udalosti, na radostné okamihy, aj príhody poznačené utrpením. Vidím, ako sa nad tým všetkým rozprestiera starostlivá a dobrotivá ruka Boha Otca, ktorý sa čo najlepšie stará o všetko, čo existuje. Vypočuje nás vždy, keď prosíme o niečo, čo zodpovedá jeho vôli. Niekedy sa staroba volá aj jeseňou života. Stačí pozorovať, ako sa mení príroda v priebehu roka, hovoria o tom hory i doliny, lúky aj lesy, stromy aj rastliny. Zároveň sa však človek líši od každej inej skutočnosti, ktorá ho obklopuje, pretože je osobou. Pretože je stvorený na obraz a podobu Boha, je subjektom, je obdarený vedomím, ale aj zodpovednosťou. Vo svojej duchovnej dimenzii prechádza človek sledom po sebe nasledujúcich etáp, ktoré rýchle pominú. Staroba sa vo svetle učenia a podľa slov písma predstavuje ako priaznivý čas. Totiž priaznivý čas na zakončenia dobrodružstva človeka tu na tejto zemi. Tieto okamihy sú veľmi, veľmi dôležité, lebo staroba tak patrí do plánu, ktorý má Boh s každým človekom. Je to časový úsek, ku ktorému všetko smeruje, aby človek mohol lepšie pochopiť zmysel života a dospieť k múdrosti srdca. Veď nie dlhé roky robia starobu hodnou cti, poznamenáva kniha Múdrosti, ani sa ona nemeria počtom liet. Šediny sú človeku múdrosťou, starým vekom život nepoškvrnený. Teda staroba predstavuje rozhodujúcu etapu ľudského dozrievania a je výrazom Božieho požehnania. Starí ľudia podľa písma majú byť učiteľmi života, odovzdávateľmi Božieho slova novým generáciám
A práve tým svojim príkladným, pokojným spôsobom života, lebo po tých mnohých skúsenostiach myslím, že práve oni sú tí, ktorí už nekonajú zbrklo a by som povedal tak ani skratovo, ani hekticky, ale skôr s takým rozhľadom sú na povzbudenie ostatným. Kresťanské spoločenstvo môže veľa získať od pokojnej prítomnosti tých, čo pokročili vo veku. Tu myslím predovšetkým na evangelizáciu. Teda nie je tak dôležité ani to, čo vravíte, ale spôsob života, ktorý žijete. A keďže mám na starosti v rámci konferencie biskupov Slovenska mládež, tak mnohokrát, keď sa stretávam so stredoškolákmi alebo s vysokoškolákmi a keď im vysluhujem sviatosti, hovoria, že prvým podnetom k tomu, aby oni sa nasmerovali k Ježišovi Kristovi, bolo práve stretnutie alebo stretávanie so starými rodičmi. Ich príklad. Ani nie takto, čo vraveli, ale ich príklad. Rozumiete? Toto je dôležité, milí seniori, milí starí rodičia. Váš príklad. Veľmi dobre, ak potom príklad je potvrdený ešte aj slovami, ak je potvrdený ako si celou tou vašou osobnosťou, tým, čím ste potom obrovským darom pre všetkých, ktorí sa s vami stretávajú. V koľkých rodinách dostávajú vnúčata prvé základy viery práve od starých rodičov. Jestvuje však množstvo ďalších oblastí, na ktoré by sa mohol rozšíriť blahodárny príspevok starých ľudí. Duch pôsobí ako a kde chce a často si vyberá cesty, ktoré majú v očiach sveta malú cenu. Avšak sú veľmi dôležité pre mnohých ľudí, lebo práve tými drobnosťami sú oslovení, zachytení a oni potom sa znovu rozhodujú pre Ježiša. Zatiaľ, čo vám mnohokrát sily ubúdajú a tie výkony klesajú, ste to práve vy, milí bratia a sestry, starí rodičia, seniori, ktorí môžete uskutočňovať zámer Božej prozreteľnosti, že prostredníctvom lásky plných rád, odporúčaní, potom tichých modlitieb, či snáď aj svedectva, osobného svedectva, ktoré ukazujete, môžete byť veľkým príkladom pre nás všetkých. Svätý Otec potom ešte sa obracia na jednotlivé, ako by som povedal, také tie vrstvy. Milovaní seniori, vdovci a vdovy, čo sami prechádzate posledný úsek života, ale aj vy, drahí bratia, v kňazskej službe, reholníci a reholníčky, čo ste dlhé roky verne slúžili veci Nebeského kráľovstva, cirkev vás stále potrebuje, oceňuje vašu službu, na ktorú sa ešte cítite a ktorú chcete poskytovať v najrozličnejších oblastiach apoštolátu, počíta s prínosom vašich predĺžených modlitieb, očakáva vaše životom preverené rady, a chce sa obohatiť evaníliovým svedectvom, ktoré deň čo deň vydávate. A práve v tomto liste starším ľuďom blahoslavený Ján Pavol II akoby prechádza do takého finále, keď poznamenáva a celkom prirodzene a dojímavo on hovorí, že nachádzam hlboký pokoj pri pomyslení na okamih, keď ma Pán povolá zo života do života. Preto mi často a bez čo len najmenšieho náznaku smútku prichádza na pery modlitba, ktorú kňaz recituje po slávení Eucharistie. Povolaj ma v hodine mojej smrti a káž mi prísť k Tebe. Je to modlitba kresťanskej nádeje, ktorá nič neuberá radosti prítomného okamihu, keď odovzdáva budúcnosť do ochrany Božej dobrotivosti. Dopraj mi prísť k Tebe. To je najvrúcnejšia túžba ľudského srdca, aj tých, ktorí si to neuvedomujú
alebo to dnes ešte nechcú pripustiť. Čínske príslovie hovorí, skôr než sa zajtrajšok stane včerajškom, ľudia často prehliadnú šance, ktoré im ponúka dnešok. Chcem vás, milí seniori, povzbudiť, aby ste žili naplno to dnešok. Aby ste ho žili vo vedomí, že vás Ježiš pozýva, aby ste išli a odpočinuli si. Ale aby to videli aj tí druhí. A práve aby váš spôsob života, pretože prežívate ho s Ježišom, bol akoby naštartovaním aj ich. Že vás budú chcieť nasledovať, že aj oni budú chcieť pocítiť, prežiť a ako si tak skúsiť osobne Ježišovu blízkosť a jeho lásku. Nuž teda neprehliadnime ponúkané príležitosti a jednou z nich je určite aj tá dnešná, táto púť tu do Lednických rovní. Nuž teda, milí seniori, zverujem vás všetkých nebeskej ochrane svätých Joachima a Anny a posielam vám osobitné požehnanie, ktoré udelím aj na konci svätej omše. Kiež nás Panna Mária učí, ako to niekedy zobrazujú aj mnohé obrazy, aby sme aj my čítali písmo sväté na kolenách matky Anny, lebo aj na obraze, ktorý je v kaplnke, je v podstate to isté, že rodičia Panny Márie sedia, majú roztvorené písmo a Panna Mária kľačí, zrejme jej vysvetľujú, čítajú. Teda, aby sme aj my popri vás chceli byť lepšími, aby sme mohli duchovne porásť, aby ste nám naozaj pomohli oživiť našu vieru, aby sme túto vieru si dokázali prehlbiť, aby sme dokázali aj my si ju zobrať, že takto chcem žiť. Pociťovať lásku Ježiša, vidieť príklad vás, ktorí už mnohé ťažkosti života ste zvládli a môžete byť pre nás veľkými svedkami viery, ale aj nositeľmi nádeje, že môžeme všetci čerpať zo zdrojov Božieho slova. Tam je naozaj náš fundament, tam je základ, lebo Božie slovo má v sebe vnútornú silu, že nás bude premieňať znútra. A myslím, že keď budeme takto všetci oslovení, keď budeme takto pretvorení, že potom aj to dnešné putovanie malo veľký význam a prinesie veľké požehnanie všetkým, ktorí sa s nami stretnú. Amen. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa za Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zosnúbil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí
vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, pri spomienke na rodičov Panny Márie nábožne sa modlíme za posvetenie našich rodín. Bože, daj, aby cirkev zjednocovala veriacich do jednej rodiny a viedla ich k zodpovednému rodičovstvu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj všetkých verejných činiteľov, ktorí pracujú pre hmotné i duchovné dobro rodín. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž nájsť sirotám a opusteným deťom teplo domova v kresťanských rodinách. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby kresťanskí manželia boli spolu so svojimi manželkami prvými svedkami viery svojim deťom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dopraj našim starým rodičom požehnanú starobu, radosť vznúčat, trpezlivosť v chorobe a nádej na stretnutie s Kristom, našim Spasiteľom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zahrň svojimi milosťami a udržuj v pevnom zdraví nášho diecézneho otca biskupa Tomáša, aby všetky jeho diela boli pre nás znamením Tvojej lásky a dobroty. Prosíme ťa, vyslíš nás. Na príhovor svätých Joachima a Anny a patronov našej diecézy, svätých Cyrila a Metóda, požehnaj nás a veď naše kroky svojim svätým duchom, aby sme prostredníctvom našej žilinskej diecézy neustále hľadali a plnili Tvoju svätú vôľu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, Ty si nábožných manželov Joachima a Annu obdaroval kvetom nevinnosti nepoškvrnenou Pannou Máriou. Na ich orodovanie daj, aby naši rodičia s láskou prijímali deti ako Boží dar a viedli ich k Tebe. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Túžim priniesť na oltár život, čo v sebe mám, Tvojou láskou zlomený. Chcem ťa chváliť, môj Pán, chcem Ti vydať práve dnes každú časť života. Viem, že príjmeš každý dar zlomeného srdca. Povedz, čo Ti smiem dať, čo priniesť Ti smiem. Si môj láskavý Pán, ja len myslúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem Ti niečo priniesť. Možno len tichý plač, len bolesť, čo mám. Svoju hĺbku srdca Ti dám, môj láskavý Pán. Kvôli Tebe dýchať smiem, môj dosť splatil si sám. Život svoj si za môj dal, bol to víťazný plán. Vzal si hanbu z mojich pliec, bol to posledný boj. Otvoril si bránu nebies, dnes som iba Tvoj. Povedz, čo Ti smiem dať, čo priniesť Ti smiem. Si môj láskavý Pán, ja len myslú
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcovi Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, navždy nám i celej svätej cirkvi. Láskavý Bože, príjmi tieto dary ako prejav našej oddanosti, aby sme mali účasť na požehnaní, ktoré si prisľúbil nášmu praotcovi vo viere, Abrahámovi a jeho potomkom, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vámi. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, všemohúci a večný Bože, Tebe za všetko ustavične vzdávať vďaky a ohlasovať Tvoje veľké skutky skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo obdivuhodným svedectvom viery svätých ústavične obnovuje životnú silu svojej cirkvi a dávaš nám presvedčivé dôkazy svojej lásky. Ich vynikajúci príklad nás oduševňuje a ich láskavé orodovanie nám pomáha, aby sme horlivo pracovali na diele našej spásy. Preto sa pripájame k zástupom anielov a svätých a radostne spievame na Tvoju chválu. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku.
Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätými Joachimom a Annou, so svätými Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja a spásu. Povieria láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Tomáša, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milosťou i počuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmelujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, ani na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam.
Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz si dal slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo nech ma zachová pre život večný.
ktorého sme uzreli, bol Pán. Ten, ktorý sa nás dotkol, cítil ho každý z nás. Ten, ktorého sme počuli, bol Pán. Ten, s ktorým sme sa stretli v hĺbke svojich srdc. Práve o ňom svedčíme aj vám. Jeho slávny majestát nad svetom žiari nám. Koľkí si zakrývajú svoju tvár, koľkí žijú v tmách, blúdia v prázdnotách, nech môžu opustiť bez nádej dní. Tak poďme, bratia, sestry, nech sme všetci priateľmi, spolu môžeme stáť proti búrkam a do srdc plných tmy povoláme svetlo dní. Svieť svetlo tmám, sole zeme daj nám, nač nás sa rozplynú, keď príde láska k nám. Svieť svetlo tmám, Pán jedin sám, z nás Božou žiarou, jeho svetlo svieti každý deň aj nám. Koľkí sa cítia prázdni, hľadajú, no pravý zmysel ciest stále strácajú. Stačí iba chvíľku s nimi ísť, ponúknuť zo pár slov na príbeh o zranení. Možno by v tých slovách plných lásky od chleba lámaní boli hneď zachránení. Svieť svetlo tmám, sole zeme daj nám, nač nás sa rozplynú, keď príde láska k nám. Svieť
nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Modlíme sa. Bože a Otče náš, Tvoj jednorodený Syn sa stal človekom, aby sa človek mohol vo sviatosti krstu znovu zrodiť z Teba. Prosíme ťa, posväcuj nás duchom, ktorý nás pretvára na Tvoje deti a živ nás chlebom z Tvojho stola, skrze Krista nášho Pána.
Vaša excelencia, drahý otec biskup, dovoľte mi, aby som vám vyjadril hlbokú vďačnosť za krásne, povzbudivé slová, ktoré si zaiste nájdu miesto v našich srdciach a životoch a za spojenie prostredníctvom slávenia Eucharistie, teda za tieto duchovné cesty, vďaka ktorým k nám cez vás prichádzajú Božie dary. Je to vždy pre našu farnosť nesmiernym potešením a radosťou, keď zavítate medzi nás, aby ste nás upevnil v našich životoch, povzbudil našu vieru a nasmeroval naše konanie na skutky dobročinnej, milosrdnej lásky. Z vašich slov vždy vyžaruje istota, pevnosť, odhodlanie ísť za Kristom. A to sú tak mocné príklady a vzory, ktoré sú potrebné pre nás, tak duchovne žijúcich, ako aj pre náš život, ktorý sa odvíja v tej praktickej rovine. Skutočne sme vám za to nesmierne vďační. Naša vďačnosť smeruje aj k všetkým tým, ktorí sa podieľali na príprave tejto púte, k tým, ktorí prichádzali a brigádovali tu počas celého týždňa, zabezpečovali toto miesto, aby bolo naozaj pekným miestom a dôstojným miestom slávenia našej diecéznej púte. Vďačnosť smeruje aj k rozhlasu a televízii Slovenska, pretože opäť po 2 rokoch Slovenská televízia mala možnosť prenášať našu diecéznú púť a takýmto spôsobom zase sme mali príležitosť priblížiť širokému okoliu, svetu okolo nás, toto krásne pútnické miesto, ale zároveň aj tie hodnoty, ktoré sú tak nesmierne dôležité. Chceli sme ukázať, a zároveň veríme, že sa nám to darí, ukázať niečo tak pekné a pritom tak hlboko krásne a pritom jednoduché. Ukázať jednoduchého človeka, ktorý sa modlí, ktorý žije svoj duchovný život. A všetko toto zasadené do rámca liturgickej slávnosti a krásneho prostredia, ktoré tu na tomto pútnickom mieste máme. Všetko toto je povzbudzované práve tým slovom, ktoré zaznelo z vašich úst, aby sme mali úctu a cenili si ten nesmierny dar, ktorý v starých rodičoch máme. A preto dovoľte, otec biskup, aby oni teraz za seba vyjadrili svoju vďačnosť voči vám. Excelencia, otec biskup, dovoľte mi, aby som vám v mene starých rodičov a všetkých tu prítomných pútnikov vyslovila úprimné Pán Boh zaplať za vaše povzbudivé evanieliové a homiliové slova. Sú pre nás veľmi potrebné, pretože nás posúvajú stále ďalej a ďalej bližšie k Bohu, naplňajú naše srdiečka láskou, pokojom a porozumením a pomáhajú nám ľahšie prežiť naše každodenné starosti a radosti nášho života. Vždy sa veľmi potešíme, drahý otec biskup, keď nám náš pán farár oznámi, že prídete medzi nás. Pretože spolu s vami prichádza do tejto farnosti Kristov pokoj, láska, nádej a viera. Uisťujeme vás, drahý otec, že sa i naďalej budeme za vás modliť. Budeme vám vyprosovať Božie milosti, dary Ducha Svätého, ochranu Matky Božej a prosiť svätého Joachima a Annu, aby za vás orodovali v nebi. Budeme prosiť všemohúceho Boha, aby vás na vašej pastoračnej ceste požehnával, ochraňoval a naplňal Božím milosrdenstvom. Ešte raz, drahý otec biskup, v mene všetkých starých rodičov úprimné Pán Boh zaplať. Milí pútnici, skôr ako vám udelím požehnanie, ktoré som sľúbil, chcem ešte vám všetkým poďakovať, ktorí ste na tejto
Joachimsko-Anskej púti, lebo toto miesto je už dlhšie pútnickým miestom, ale myslím, že práve za tie posledné roky sa stáva tak viac známym a možno aj takým bližším, lebo tým, že ten dôchodkový vek sa ako si stále predĺžuje a máme stále viac dôchodcov, ktorí sú ešte veľmi činní, lebo sme aj hovorili, že nám záleží na tej aktívnej starobe, tak vám chcem popriať, aby ste práve na týchto miestach čerpali to, čo vás bude robiť silnými zvnútra a čo vás bude zároveň robiť príkladmi pre tých ostatných, aby ste chceli žiť s Ježišom a aby ten príklad života ste ukazovali druhým. K tomu príjmite aj moje apoštolské požehnanie, aby ste priniesli práve Ježiša Krista všade, kde pôjdu vaše kroky a aby ste potom aj svojím slovom potvrdzovali to, čo žijete svojim životom. Pán s vámi. Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.